Tak jo. Co obrašle? Nič. Neskočil to? Je to kokot. Je to kokot. Oh, sorry. Ja neviem prečo. Budete chtět ještě jednu? Druhu? Neviem, uvidíme. Ty no, do tej prvej klopky nebrzdi. No aj tam pusti. Do ktorej? Ten skok v klopke. Jaký? Môžeš akože... Po dropu? Ne. Hneď prvé dva skoky, potom ideš, obchádzame a potom hneď dolu do klopky, doľava. Ľavo točivá. Tam sa to akože fakt, dá sa to že pustiť proste. Počkej, ktorej teda myslíš? Prvé dva skoky, Áno. potom obídeme ten kokocký a potom je dolu strmák do ľava točivej do skoku, klopka do skoku. Klopka do skoku, jo. No, tak tam to môžeš nové pustiť. Ja som to brzdil, no. Ne, pohodeš, ja som si nehal trošku rozostup. On akože keď to pustíš úplne, tak to trošku prepáliš, ale môžeš tam tak pribrzdiť trošku len, ale dá sa to akože preletieť. Ja som to minule skúšal, to je proste, niektoré veci dám také, že aj sám sa hecnem úplne v pohode a teraz kokos nedám ani s tebou predo mnou. A jedeš to spravo z té kaluže nebo zlevo nebo doprostřed? Normálne, ako keby si šiel proste takto naklopený skáčem akoby. Z tej pravej, nie zo stredu. Dá sa to aj tak, že tesne pred tou klopkou sa dáš proste na stred a vyrovnáš sa. Ale skáčem to šikmo. Snažím sa teda, aspoň si myslím, že to skáčem, že na videu to môže byť inak. Bavíme sa tam o tej, jak sú ty kamene vedle toho. Nie. Kurva, to je ne. Tak asi. Nie, úplne prvý začneš, prvý skok, jo. Druhý skok, jo. Obídeš tú pičovinu jo, a ideš dolu z kopca, aha. doľava a hneď skok prvý. Skok, Daj hneď za tým. Nie ten. Jo. No pred tým, čo som neskočil zase. A ty si to skočil. Jo, no tam... Jo, dobre, poďme na tu. Živé? No, mám všetko bolo.
Nebo